Ahojte, my sme Itečko. A vítame vás pri poslednom vydaní správ V zimnom semestri. Práve začíname. Blahoželáme nášmu kolegovi, docentovi Hockickovi, k oceneniu Slovenskej fyzikálnej spoločnosti za pedagogiku. Prajeme pánovi prodekanovi veľa šťastia a energie pri vzdelávaní našich študentov. Útorok 21. novembra sa uskutočili v mestskej krytej plavárni majstrovstvá Žilinskej univerzity v plávaní. Zúčastnilo sa až 99 plavcov. Tieto dni boli súčasťou univerzitných športových dní organizovaných UTV. Dňou 22. až 23.11.2023 sa uskutočnilo finále majstrovstiev Slovenska o florbale. Zúčastnilo sa ho 4 veľké univerzity. A to Žilinská univerzita v Žiline, Univerzita Komenského v Bratislave, Technická univerzita v Košiciach a Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre. Naša univerzita v Žiline sa umiestnila na 2. mieste. Týmto jej srdečne gratulujeme. Na Fakulte elektrotechniky a informačných technológií sa 30. novembra uskutočnila akcia s názvom Kvapka krvi na fejt. Členovia ITčka a mnoho ďalších odvážnych študentov sa rozhodlo prísť podporiť tých, ktorí to potrebujú a prišli darovať krv. Sme vďační, že sme sa mohli takto zapojiť a podporiť študentov, aby sa nebáli spraviť dobrý čin. Ďakujeme. Na Sviatok Mikuláša sa nezabudlo na tých najmenších, a to na pacientov na pediatrickom oddelení na Fakultnej nemocnici v Žiline, a to tak, že na akciách na Fakulte riadenia informatiky sa vyzbierala určitá čiastka vďaka zapojeným firmám a vďaka Free klubu a samotnej fakulte sa podarilo vyzbierať určitá čiastka na mikulášske balíčky pre týchto detí a spolu s Mikulášom a s Anielom im mohli urobiť radosť. Po novom roku 19. januára 2024 nás čaká ples Fakulty Pedas. Konať sa bude v priestoroch Novej Menzy od 18:30 a lístky si môžete zakúpiť v kancelárii BF 301. Na 26.1.2024 sa bude konať ďalší ples, a to ples Fakulty elektrotechniky a informačných technológií, ktorý sa bude konať v Novej Menze. Nesie špeciálny názov, a to je Začarovaný les. Cena lístka je 30 € a ďalšie informácie nájdete na sociálnych sieťach. Ústav telesnej výchovy UNIZA organizuje v roku 2024 lyžiarske kurzy pre všetkých milovníkov zimných športov. Prihlásiť sa môžete na e-vzdelávaní. Ahojte, ja som Samo. Ahojte, ja som Lucia. To bolo 3. vydanie správy ITčka v zimnom semestri. My sa s vami lúčime a prajeme vám šťastné a veselé Vianoce A krásny nový rok. Ďakujeme.